Aký máte sviatok dnes? Medzinárodný deň detí. Toto prišiel. Ahoj deti, ja som vaša kamarátka Pančuchovica. A viete, prečo som Pančuchovica? Lebo mám krásne, farebné, pruhované pančušky. Fialové vlasy, aj vy máte fialové čiapky? Nie, nie. A aké to máte? Farebné! Ja som sa pár dní ešte nenaučila. Teraz sa podelíme na skupinky a prejdeme si všetkými súťažami. Thank you.